Takýto železný tátož je pre mnohých gazdov neoceniteľným pomocníkom. Aj preto máme v nasledujúcej reportáži pripravených niekoľko tipov na to, na čo treba myslieť predtým, ako si ho kúpite. Malo traktorov, povedzme, že do výkonu 60 koní, je pomerne veľa. A veľa je aj otázok o ich schopnostiach či prednostiach. Základnou vecou je vedieť, na čo traktor potrebujete, teda či bude viac pracovať v poli alebo na bežnej ceste. Od toho napríklad záleží výber vhodnej prevodovky. Výrobcovia, niektorí svetoví, používajú prevodovky nesynchronizované. Je to z dôvodu toho, že prevodovky sú jednoduchšie, konštrukčne na výrobu jednoduchšie a mohutnejšie. To znamená, čím je traktor menší, má menšiu prevodovku, má menšie ozubené kolá a vtedy je dobrá nesynchronizovaná prevodovka, pretože to ozubené koleso je mohutnejšie, nie je uberané nejakými synchronizačnými krúžkami. To znamená, aj ten traktor sa počíta menší, že bude hlavne používaný na prácu v poli, nie na dopravu, a tedy v tom prácu v poli potrebuje čo najmasívnejší záber a vtedy to ozubené kolo je dobré, aby bolo čo najmasívnejšie. Synchronizovaná skriňa má čaro v tom, že dokážem radiť rýchlosti postupne, tak ako u auta, 1, 2, 3, 4, 5, podľa toho, koľko má stupňov. Samozrejme, tá prevodovka je náročnejšia, čo sa týka v prípade nejakej poruchy na opravu, lebo musím meniť synchronizačné krúžky, musím meniť ozubené kola, ale samozrejme má zase výhodu toho radenia. Hydrostat zase má svoju výhodu v prácach záhradníckych, prácov s nakladačom, pretože si dokážem veľmi rýchlo meniť smer pohybu, dopredu, dozadu aj rýchlosť pohybu. Na niekoľko rôznych konštrukčných typov traktorov sa pozrieme trochu podrobnejšie. Začneme pri malom 16-koňovom traktore. Toto je zástupca traktorov najjednoduchších, to znamená nesynchronizovaná skriňa, veľmi jednoduchý malý pomocník, ktorý prekvapí, že je malý, ale prekvapí svojim výkonom. Označenie rýchlostných pák a všetkých ovládacích pák je veľmi logické. Príklad tu všetko, čo sa týka pojazdu a otáčok motora, je oranžovou farbou, rýchlostné páky označené. Všetko, čo sa týka vývodového hriadela, je žlté. Všetko, čo je hydraulické, je čierne. Tu je predná náprava, ktorá nepoužíva klasické klbové hriadele, tak ako sa používajú dnes u veľkých traktorov, ale je to uzavretá predná náprava s kuželovými ozubenými kolesami. Je to z toho dôvodu, že jedná sa o japonského výrobcu a tieto traktory sú dosť využívané aj v ryžových poliach a ryžové pole znamená voda a bahno. To znamená, ten systém musí byť uzatvorený, aby sa voda a bahno nedostalo do kardanových krížov, ktoré potom by enormne trpeli, aby mali veľmi malú výdrž. Dá sa použiť na výmeru do 1 hektára a dá sa použiť na všetky druhy práce. Cenovo sa hýbem zhruba okolo 11 000 DPH. Je ešte základnejší model a to je presne tá istá veľkosť, 12-koňový model a tam sa hýbeme cenou niekde zhruba okolo 9,5 tisíca. Sú samozrejme aj značky, ktoré sú lacnejšie, vyrábané v iných ázijských štátoch. Tie môžu začínať aj niekde na cene 5-6 tisíc eur, no ale riskujeme dodávku náhradných dielov, staršiu konštrukciu. Jazdný komfort takéhoto stroja sa dá vylepšiť hydropohonom, čo ale zvyšuje konečnú cenu. Toto je traktor, ktorý je vhodný na použitie napríklad, keď chcem veľa prác vykonávať štielným nakladačom, kde potrebujem veľa pohybu dopredu, dozadu, meniť dosť často rýchlosť pojazdu, aby som nemusel používať stále nožnú spojku a stále jednu ruku na to, že radiť rýchlosť dopredu a dozadu. Keď porovnáme cenu mechanickej prevodovky a hydrostatickej prevodovky, že by sme zobrali rovnako výkonovo traktory, to znamená napríklad 23-koňový hydrostat, 23-koňová mechanická prevodovka, tak zhruba máme rozdiel v cene podľa výrobcu od 20 až 50% môže byť. To znamená, hydrostat 23-koňový môže stáť aj na úrovni 18 000 eur. Odlišnú konštrukciu, ale i cenu, majú traktory do svahovitých terénov. Tým, že mám predné kolesa aj zadné kolesa rovnakého rozmeru a motor je predsunutý pred prednú nápravu,
Je ten traktor svojou konštrukciou hodný na obrábanie svahovitejších pozemkov, vinohradov, ktoré sú vo svahu. Je to dané tým, že motor je vpredu a čokoľvek zavesím dozadu ako nárade, tak ten traktor dostane ideálne vyvážené 50% na prednú nápravu, 50% zhruba na zadnú nápravu. Síce je malý, ale má výkon napríklad 60 koní a má kĺbové riadenie. To znamená, neriadím prednú nápravu, ale riadím celý stroj v kĺbe. Tým pádom môžeme dosiahnuť s tým traktorom užšie rozmery práve do zúžených priestorov. Aj keď tu sú dosť veľké rozmery kolies, môžu byť ešte užšie kolesa a ten traktor potom dosiahne šírku napríklad iba 105 cm. Kĺbový traktor je o tom výhodný, že v podstate zlomím ho v strede a tým pádom sa dokážem otočiť na menšom polomere. Tu sa cenovo hýbeme zhruba v relácii zhruba tých 22 tisíc eur. Osobitou kapitolou sú traktory s tzv. Reverzným riadením. Reverzné riadenie znamená to, že si viem otočiť pracovisko obsluhy, sedačku, volant o 180 stupňov a celý traktor môžem použiť ako kebyže na spiatočku, ale idem dopredu. To reverzné riadenie je výhodné v tom, že ten traktor nemusím doplňať to predné hydraulické ramena o predný vývodový hriadiel, ale všetko viem použiť vzadu ako reverzné náradie. To znamená, viem napríklad zapojiť mulčovač, ktorý nemusím ťahať za traktorom, ale budem ho tlačiť pred traktorom. To znamená, nepošlapujem si trávu skôr, ako ju zmulčujem, ale najskôr ju zmulčujem a potom už idem s traktorom po mulčovanom. Chod dopredu, dozadu, túto prepínam páčkou pod volantom, čo je len obyčajný elektronický spínač. Prepnem dopredu, pridám plyn, ide dopredu podľa toho, koľko chcem. Dám dozadu, ide dozadu. Toto je traktor, aj keď sa nezdá, svojím výkonom napríklad má 75 koní. Tu sa cenovo hýbem zhruba v reláciách okolo 58 tisíc eur. Už teraz pre vás pripravujeme ďalšiu súťaž. Vyhrať budete môcť kosačku, ktorú venuje náš dlhodobý partner Marián Šupa. Sledujte nás pravidelne a dozviete sa podrobnosti.